o 50 km viac. A to pri viacerých zákazkách. Viac paliva, viac pracovného času, nižšia ziskovosť zákazky. Ale čo keby to systém overil za teba? Fire TMS je integrovaný s GPS telematikami. Systém poskytuje neustály prístup k aktuálnej polohe vozidiel, najnovším údajom z tachometra z telematiky a aktuálnemu počtu najazdených kilometrov automaticky zaznamenaným v súbore vozidla a v zákazke. Presne vidíš, koľko kilometrov bolo skutočne najazdených. Funkcia skutočných trás umožňuje analyzovať presný priebeh jazdy. Jazdný koridor s automatickými upozorneniami informuje o odchýlke od plánu. Reaguješ počas realizácie zákazky, nie až po jej dokončení. Čierny scenár, iba ak nemáš kontrolu nad trasou. Vytvor si účet a zisti, ako funguje integrácia s GPS telematikami vo Fire TMS.